s tvojou knihou je to také, že ja ako nevegetarián mal by som si ju dôvod kúpiť alebo prečítať? Alebo požičať, alebo niekomu ukradnúť? Uh, Či máš dôvod ukradnúť ju ako nevegetarián, to je vlastne na tebe. Ale ja dúfam, že tá kniha je koncipovaná tak, aby nebola len pre vegetariánov, pretože podľa mňa vegetariáni typu ja majú pomerne pestrejšiu stravu, keďže si sami varia. Čiže snažím sa mať často strukoviny, často nejakú kyselinu listovú v tom obsahu tých jedál a tak ďalej a mať ju pomerne vyváženú. A všetko, čo v tej knihe je navyše kombinovateľné s mäsom, či už s rybami, či s bravčovým, či s hovedzím, takže tváriť sa teraz tak veľmi ortodoxne, že je pre vegetariánov, je úplne zbytočné, lebo je pomerne pestrá a k väčšine jedál, okrem čokoládovej torty, si to mäso vieš pridať z tej knižky. Takže ja dúfam, že inšpiráciou pre tých, ktorí mäso nejedia, aby si ešte viac rozšírili už ten dosť široký, pokiaľ varia, jedálniček a aby možno prekombinovali aj mäsožravci tú svoju stravu s nejakými ďalšími chuťami, pretože snažím sa trošku experimentovať v tejto druhej knihe. Tak dúfam, že to bude inšpiráciou pre všetkých.